Platí to, na čom sme sa dohodli. Všetko sa začalo srať už večer pred tým výstrelom. Komohol si trochu brzdiť s nadávkami, keď si im citoval ich práva. Chceš ma udať? Fore v tom, že takéto slova ti nesmú ani napadnúť. Nesmú napadnúť? Sa mi chceš napchať do hlavy týrsky tampón? Ako si nemám myslieť to, čo si myslím? Ja ti len hovorím. Ja sa ťa len pýtam. Zabudni na to. Aj ty, dobre? Nech sa toľko nenasiel. Kto sa tu nasiel? Ty sa tu nasiel. Prečo si, kurva, nemôžem mysleť, čo chcem? Pretože ty urážaš ľudí, chápeš? Keď chcú, aby som ich toleroval, tak nech začnú tolerovať moju netoleranciu! Ale nie sú žiadni oni a my, chápeš, čo ti tu hovorím? Ja to vôbec, kurva, nevieš, čo tu tu hovoríš. Ten chalan vyzeral byť vystrašený na smrť. Mohol by si prestať mlátiť ľudí, Danny. Ty si už tiež prečitlivelý, čo? Chod do keľu, Danny! Vieš čo, buď taký láskavý, rozprávaj sa so mnou sprosto ako chlap, alebo drž hubu! Si ako decko. Tu nejde o to, či si ako decko, ale aby si sa správal k ľuďom slušne. Ja si tu robím svoju prácu a snažím sa šoférovať toto posrané auto. Tak šoféruj! Kurím, keď ma necháš! Počujem, Mudrland. Na večer príde, že? Volne robí lázanie. Niečo už mám. Ale hovno máš, čo máš, ukáž mi tiar. Stále som u vás. Ale veď pomáhame si, nie? Raz z nás budú detektívy. Starsky a Hač. Dávaš bacha na mňa, ja zase na teba. Poď zaplatiť právnika. Odkiaľ ich máš? Mám. Koncové svetla týchto nových modelov na teba zigzajú ako oči démonov. Myslíš, že by si spoznal oči démona, keby si nejakého stretol? Nevedeli sme, Danny. Keď tomu chceme čeliť, musíme zostať nad vecou. Nevedeli sme... Mali sme to vedieť, Joey. Mali sme rozoznať oči démona, keď sme ho stretli. Odkiaľ sme to mali vedieť? Je to naša práca. Inak skončíme ako priatelia démonov. Hej, Joey. 10 k 1 na to, že ťa Dickerson povýši na detektíva za to, že si toho gangstra dostal úplne sám. No tak, Danny, ideš? Hej, idem. Kryť si chrbát, Jay. Starsky a Hač. Za starých dobrých čas.